Aj takáto termohlavica je súčasťou zónovej regulácie vykurovania. Prostredníctvom nej si dokážete nastaviť rôzne teploty v rôznych miestnostiach. To znamená, že napríklad v obývačke môžete mať príjemných 22 stupňov, na chodbe 16, v izbe 18 a v garáži môžeme kľudne temperovať aj pri 8 stupňoch Celzia. Inteligentný systém dokáže nastaviť rôzne teplotné schémy. V praxi to vyzerá asi tak, že keď ráno odchádzam do práce, systém začne automaticky temperovať. Keď sa vraciam, znovu začne kúriť. Na noc sa môže napríklad vypnúť. Takáto hlavica dokáže detekovať aj napríklad otvorené okno, pričom automaticky tlmí kúrenie. Správne nastavený systém zónovej regulácie vám dokáže ušetriť až 23% nákladov spojených s vykurovaním pri rovnakom teplotnom komforte. Napojenie takéhoto systému na aplikáciu v telefóne alebo tablete je aj v tomto prípade samozrejmosťou. Neváhajte aj vy a zvýšte svoj komfort bývania prostredníctvom zónovej regulácie. My vám s tým veľmi radi pomôžeme.